tam je? Aha, tu je ten prepojovací tunel. Kus to čo je? Wow. To by zase nešiel. Tak je taký trocha hrdzavý. Ja, že by nešiel. Že by nešiel, no. Sám som už nešiel. Jaj, to nie. Ty kokos. Tam je ale čo za tými dierkami? Ešte ono vyzerá, že to pokračuje, ale iba kúsok. Možno sa to spája, vieš, s ďalšou chodbou. Tam niekde to ústí, no. Bostiek bol, tam sú nejaké čo? Oho. Čo tam máme? Počuješ tú ozvenu? Čakaj. Čuj. Ako sa to rozvibruje, ten zvuk? Aj tu dačo bolo. Toto ste skoro trafili? Či inú dieru si myslel? Ok,
keď to sme trafili s kolosom, tak to vidíme. Už je vysoký. To bude také hajzle. Aha, jaskyňa nová vzniká. No to... nie, myslím, že to je tam by to malo byť. Aha, dívaj, pozri. Hore. To je taká odvetrávacia šachta, nie? Alebo... Aha, ty kok... No tak. To by som sa posral tam ísť. Ježišmarja, ty kokos, tam je nejaká chodba iná. Oh. No, ten rebrík to nemôže vydržať. Veď to je... A ty kokos, dívaj tam. Čo je? Akože, ja by som sa bál, keby som tu aj to funkčné, nie ešte teraz. Tu čo? Počuj, ja sem asi nepoďme, či? Prečo? Ja neviem, prečo to tam je zasypané, to čo? To bola to nejaká zemina. Myslíš, že by len tak bola zasypaná zemina v takýchto oných? Vlastne. Tam je denné svetlo? Či to ty tak osvecuješ? Ty kokos. Fuj. Znova je lištie, pozri, tu asi nie, to sa dostal úplne hore. Pozri to. A tak je to predsa, že nejaký núdzový, ale... Ty kokos, to čo? Nie. Nie. Čo tieme? To ani nedosvieti to nakoniec. No. Fú, a nie, to v živote nikdy. No, slepe sa tam. Nie. Toto je mi, keď by mi zaplatili, neviem koľko, tak Skoro svieti úplne hore. Dobre, tak. Ty kokos. Ale musí to byť otvorené, keďže pozri, aha, padá sem lístie. A tak to nevyzerá byť nejak nepevné. A keď v polke to bude nepevné? Tak ja už to skúsil. Nie, prečo si neles tam, je to sa... A keď dačo padne z hora, ťa to zabije. Hoci čo padne z hora, vieš, taký šuter malý, alebo čo? Ty kokos, ja toto fakt musí prežiť aj atomovú vojnu. No, tu je tiež nejaký prepoj, ale kam? Inak nedostaneme sa tam, kde sme boli? Či nie? A nie, tam nie sú také okrúhle dierky. Fúha. Ale tu sme boli. Pred chvíľou, áno. Či, počkaj, nie, to je zrkadlový tunel. Fúha, tam nelez, to je tenký betón. Či? Ak sa ti to čo stane, ja ťa to nevytiahnem. A pozri, tu sme boli, nie? Nie, to sme do takého liezli a tam hore je tiež ten prieduch. A tu sme neboli. Ale to je také isté, že? Presne to isté tu je. Tu sú také šípky a tu je schodisko dole.
Počuj, to je tá hlavná. Sme sa stratili, že? Nie, to je tá hlavná cesta. Našiel si ten veľký tunel? Hej. Ale myslel, že sme toľko v toto nachádzali. Ale... Toto sme nevideli, takúto odbočku, by sme sa šli do nej pozrieť. Počkaj, neboli sme tu teraz? My sa iba otočili? Počkaj, ale... No aj pozri hore, to tak by naozaj pozeral, keď sme išli naspäť. Toto? To sme nevideli. Koľko sme v nejakej časovej slučke. Ale áno, tadiaľ to sme išli. Či? No, a ešte to také pôjdeme. Tu by mal byť ten koniec, nie? Ak si to dobre vybavujem. Taká tá budova zbúraná. To čo sme? Tam není koniec. Ne? Nie, to nemá koniec, aha. Má na konci tam. Tam niekto je. Aha, tam je si koniec naozaj, ale... Hej. Toto vyzerá ako ďalšia miestnosť s generátorom. Aha, tam sú nejaké schody doprava. Do tej diery. Tam vedú schody doprava. Aha. A to bude zase nejaká, lebo prievan tu je veľký. Aha. No, ale tam to už pokračuje iba hore, takže... Aha, a ja mám mikinu takú jedinú, ktorú tu mám. Doslova. A nevidno ani nakoniec. A keď zhasnem, tma. Ale vidíš dozadu trochu svetla? Keď zhasneš? Vidno tam, že? Trochu. Naľavo vidím oné svetlo. Akože možno by si to tvoje oko zvyklo, ale fakt by si videl, že 0,0. No dobre, máme sa nadýchať do čoho čerstvého. Tu dýchame asi pekné hnusné veci. Keď ty fajčíš, tebe to je jedno. Aha. Prvá križovatka, ďalšia križovatka. Áno, áno. Kde? Tečie tu? Ide sem nejaké auto. Aha. Vystrašíme ho?
To je dosť strašidelné. A celkom mu pískajú brzdy. To bol ten Volkswagen, tá T4, myslím, že z Rakúska. Nie, nevidím to celkom pekne. Ty kokos, dívaj, tu je nejaký balkón. Aha, nič moc. Tiramisu. No ja hovorím, že nejaký balkón, no. A tam postela asi kovová, nie? Alebo čo to je? Tam bol oný. Ja ti vravím, že tu ja neviem, tu sme podľa mňa neboli, aha. Počkaj, my sa tam aj neprišli. To ti hovorím, že tu, pozri sa, koľko tu je tunelov, to je... Ale dobre, odtiaľ išlo auto, takže tam je východ. Ale sme odtiaľ prišli. Ja neviem, či sme išli. Áno, tadiaľ sme išli, hej, tam sú tie železa trčiace, o ktoré sme si dávali pozor, tam minimálne ja, aby sme ich nezachytili. Tak to netuším. My sme išli tým druhým tunelom takto donútra. A tam to bola tá chodba. Ale my sme sem nešli. Môže byť, no. Vieš čo, ja som akože fakt sa stratil v tých tuneloch, ja som myslel, že sú tu 3 vedľa seba a... No, keď mám to dalo ľudí, ten ide do toho tretieho. A ten ide von. Ale my sme podľa mňa ani to nešli. Asi hej. Homofobik. A tento je taký zachovalejší, lebo tu netečie toľko vody. Aha. A tu sú ďalšie hajzle. Hej, že vidno krajšie do diaľky, no divaj, aha. No, tam sa asi nevykakáme. Ua. Určite nie, ale nie. Keby to niekto vyumýval tú cestu, aha. Kúkaj tu. Aha, to je nejaká prepojovacia. A tam sme neboli? Nie, tam nie. Ale vieš, no, hej. No tam jasno, hej. Kokos, tu sa potom pozri, aké to je hlboké. Nevidno ani nakoniec. Dá sa prejsť? Asi skôr nie. Hej. Akože, že či je to schodné sa tam dostať? Tu hej. Aha, ale to je asi slepá ona. Čo tam je? Listy ešte. Čo píšu? Dá sa na pamiatku. Fakt? Chceš bolku na pamiatku? Ani nie. A to sú tehly, dívaj. Ale prečo sú tu tehly? Že by tu boli také one? Postavené? Ty kokos. Všade, a tu neboli tu také tie one? Že tu prespávali, alebo tak? Vieš, nejaká ubytovňa, alebo čo? Lebo tu dačo muselo byť postavené. A drevo je tu, tehly. Alebo také dačo, no? Lebo, to ešte svetlo vidno pôvodne roztopené. Tam sú dvere vzadu. A tu je mapa nejaká. Aha. Pozor na klince, pozri, aha. Dívaj, ty kokos, to sú staré mapy. Pozri, aha, navigačný plán. Z kopie. Plán letu. Aha. Bez leteli. Plán dele. Dobre, nezoberieme si mapu, aspoň budeme mať. Počkaj, tu bola niekde väčšia. Aha, tu je veľká mapa. Aha, tam je strana ešte. Ty koko.
Čo sa tu deje? Pozri, to je kniha či doska? Doska. Plovdiv? To je mapa Bulharska. Aha. Kavala, Grécko. Šumen. To je celé zachovalé. Ale je tam iba Levenčo. A to sú nejaké vojenské mapy asi. Ale tie papiery nie sú vôbec zhnité, nič? No. Tak to nie je také veľké podľa mňa, jak tam. Dunaj, Stará Zagora. Ale akože všetko sú väčšinou prázdne. Ty kokos. Tam sú ešte nejaké police, aj v nich sú nejaké veci, nejaké oblečenie sa mi zdá, že tam je. Úplne tam vpravo vzadu pri stene je nejaká kovová polica a v nej sú natlačené nejaké veci. Tu je mapa. Albánska, teda Tyrany. Akože... Tu máš nejaké návody, ako letieť. Na prvom lete, bla bla bla, u oblacíma na 60 stupňov. Čo, že by to, keď odchádzali odtiaľto, že by sa takto zbavovali dokumentov, alebo? Vpravo je chodba, vľavo je ešte väčšia chodba. Ešte keby tu mali stíhačku, tak si aj zalietame. No tak povedal si ľudávané, to nám nepadne. A to telefón máš môj? Dúfam, že hej, áno. No nebude sa to nám aj tak nebude zvoniť. Však ako je oddielač. Toto vedie nakoniec. To tak k východu. Pozrite, ďalšia križovatka. A to mi povedz, kam vedie táto ďalšia. Mám taký pocit, že sme nakoniec... Aha, počkaj. Nie, tam nie je denné svetlo. To sa mi nepáči. Čo to je? Roby, ja neviem, želiava. Kokos, dúfam, že nezomrel tu, prečo sú tu sviečky? Niekto sem ide, no. Počúvaj, kam ideme? Ideme naspäť na istotu, alebo ideme ďalej? Toto miesto tu sa mi nepáči vôbec. Počujeme. Veď, ale to je križovatka za križovatkou. Ako sa mi boli staré auto. No, hej. Aj tam je čo, koniec? Tam je koniec podľa mňa, no. Ty kokos, ďalší obrovský tunel. A takéto sme videli už niečo. Áno. Hej, to sú tie také, no, ale čo? No tam to už nikam nevedie, aha. A počúvaj, taký bol zabarikádovaný východ, vidíš, tam je vytvarovaná tá stíhačka? Exit je tam napísaná, a možno bude nejaká chodba von. Ako to ideme, ide posledný, ty kokos. Na druhej strane hôra. No inak z druhej strany tých kopcov. Exit, šipka von. Dúfam, že nás to navedie dobre. Nie, ďakujem. Ty kokos, pozri, aha.
Pozri sa, ty kokos, to čo tam je. Dobre, ale už to nechcem vedieť. Už mám dosť. Ty kokos, to je tunel za tunelom. Počúvaj, to sú dvere. Pozri, aha. To sú dvere, ty kokos. Z druhej strany za henty blbosti musel potiahnuť. To by si nepotiahol cez toto, aha, pozri. Dívaj to, aby si sa zvonku nedostal dnu, aha. Tu sa to zaseklo, tie dvere. Veď, ale to sa ako otváral dohora? Ty kokos, tu vraj železobetón. No, tu je tam napísané exit, tak budeme veriť. No do riti. Ja som to zapáčil, keď na to odpovedať. Exit. Aha. Ako ja by som to skúsil, podľa mňa ideme v tom bočnom bunkri. Počkaj, možno aj tu východ, či? Ty kokos, to je... Aha, ty kokos, dívaj. Čo? Aha, vďaka Bohu. Čo? Východ. Fakt? Aha. Ale do ďalších tunelov, do prdele. Pozri, to sa muselo dohora otvárať. Hej. A to poďme to svetlo. Áno, veď, že akože východ, dobrý, len pozri, tu je ďalší tunel, aha. Aha, sme vonku. To je ten tretí. Hej, tam tie kempovali tie oni? Áno. Ty, videl, pozri, no dobre, tento tu končí aspoň, ale... Ty kokos. To je čo za dvere, hento? A to sa tu že to sme nevideli, že tak podľa mňa 50% z toho 60. No, ja si tiež myslím. No dobre. Svetlo, juhu. Jaké pekné to zelené všetko. Život. Pozri, aha. Ako najkrydlo? Super. Ideme cestu von. Konečne čistý vzduch. Ešte nejaké hovna. Na konci sa zabiješ vonku. Hej, tu kempovali za tými stromami? Áno. Ty koko, tento je úplne taký, že v prírode zapustený. To bude prírode naspäť. A ako teplo je zrazu. Prosím, pekne.